Afrika patrí medzi najchudobnejšie kontinenty na Zemeguli. Vo súčasnosti žije v Afrike približne 429 miliónov ľudí v extrémnej chudobe, čo predstavuje viac než štvrtinu obyvateľstva kontinentu, ktorý je domovom takmer 1,5 miliardy ľudí. Takmer pol miliardy ľudí sa snaží prežiť s menej než $2,15 denne. V dnešnom videu si ukážeme, prečo je Afrika taká chudobná. Afriku môžeme charakterizovať pomocou HDP na obyvateľa. Vo južnej Afrike, Botswane alebo na severe Afriky, kde je HDP na obyvateľa v stabilných cenách a upravených o rôznu cenovú hladinu medzi krajinami cez $10,000. Vidíme relatívne prosperujúce ekonomiky. Na druhej strane, ak sa pozrieme na subsahárskú Afriku a zabudneme na Botswana a Južnú Afriku, zistíme, že mnohé štáty majú HDP len okolo $3,000 na obyvateľa. Pre porovnanie, Slovensko v roku 2021 malo HDP na obyvateľa $31,000. Chudobu Afriky môžeme ilustrovať ďalšími údajmi. Afrika má najvyšší podiel ľudí v absolútnej chudobe. Silnou ránou pre Afriku bolo obdobie otroctva, ktoré trvalo od 17. do 19. storočia, ale ešte väčším zásahom bola kolonizácia od 19. až do polovice 20. storočia. Vtedy krajiny ako Belgicko, Francúzsko či Spojené kráľovstvo rozhodli, že si na africkom kontinente vytýčia hranice svojich štátov. Zrazu sa z tisícok kmeňov a iných skupín stali niekoľké štáty. Rozmanitosť etník v týchto štátoch dobre ilustruje prípad Nigérie, kde je viac ako 500 jazykov. Keď sa v 60. a 70. rokoch africké krajiny začali osamostatňovať, moc sa dostala do rúk miestnym ľuďom. No problémom bolo, že kvôli množstvu etník, kmeňov a celkovej rozmanitosti obyvateľstva vznikala nestabilita. K moci sa tak často dostávali diktátori, ktorí mali neobmedzenú moc a podporu armády. V dôsledku toho sa vytvorili diktatúry, ktoré vo viacerých prípadoch vyústili do genocíd. Príkladom sú občianske vojny v Somálsku alebo Demokratickej republike Kongo, či nedávny konflikt v Južnom Sudáne a genocida v Rwande v 90 rokoch. Z ekonomického hľadiska je akákoľvek vojna mrhaním produktívnym kapitálom, nehovoriac o tom, že vojna v chudobných krajinách len viac zachudobňuje. Okrem toho, neustále konflikty a nestabilita v mnohých afrických krajinách odstrašujú zahraničných investorov a bránia rozvoju obchodu a ekonomiky. Štátne inštitúcie sú často slabé a nedostatočné, čo vedie k ďalšej korupcii a nedostatočnému rozvoju infraštruktúry a vzdelávania. Korupcia afrických politických elít je tiež zodpovedná za chudobu na kontinente, okrem otrasného a dlhotrvajúceho vplyvu minulých kolonizátorov. Nezodpovedné využívanie finančných prostriedkov a zdrojov, prebih a luxusný životný štýl afrických elít, nepotizmus a klanovstvo, túžba udržať si moc či predávanie prírodných zdrojov krajín prispievajú k udržaniu chudoby a zaostalosti kontinentu. Aj napriek úsiliu v preventívnych a vzdelávacích kampaniách rast populácie sa stále zrýchľuje. Hospodársky rast nezvláda krok s narastajúcou populáciou, čo vedie k narastu chudoby. Podľa odhadov UNICEF sa do roku 2050 africká populácia zdvojnásobí na 2 miliardy ľudí. Afrika čelí mnohým chorobám, pričom najnebezpečnejšie sú AIDS, malária a ebola. Tieto choroby sú zároveň príčinou aj dôsledkom chudoby v Afrike. Nedostatok vzdelávania a zdravotnej starostlivosti spôsobuje rýchle šírenie chorób a zhoršuje ich dôsledky. Bohaté krajiny udržiavajú nespravodlivé obchodné štruktúry tým, že chránia svoje trhy vysokými poľnohospodárskymi tarifami a silne dotovaným poľnohospodárstvom, čo spomaluje poľnohospodársky rozvoj v Afrike. Politiky prispievajú k chudobe v Afrike a sú zodpovedné za zlyhanie mnohých programov rozvojovej pomoci. Vonkajšie faktory, ako je privatizácia národných spoločností, prispeli k rozpadu miestnych podnikov a zvýšenej nezamestnanosti. Nesprávne hospodárenie s pozemkami a nedostatok systémov vlastníctva pôdy vytvárajú ďalšie prekážky pre rozvoj. Zmena klímy má tiež vplyv na chudobu v Afrike, pričom prírodné katastrofy sa stávajú častejšími a závažnejšími. Nedostatočná príprava a zraniteľnosť komunít zhoršujú dopady týchto katastrof. Celkovo vzťah medzi politickými, hospodárskymi a environmentálnymi faktormi spôsobuje, že Afrika zostáva pozadu vo vývoji a čelí mnohým výzvam v boji proti chudobe.